Príjemný dobrý deň želám. Toto video vzniká ako odpoveď na otázku, ktorú Vlado položil. A tá otázka znie, prečo je supervízia dôležitá pre tímových koučov, prípadne pre ľudí, ktorí pracujú so skupinami a tímami. A táto otázka vznikla ako dôsledok takého nového dôrazného odporúčania Medzinárodnej federácie koučov alebo ICF, ktorá tímovým koučom odporúča alebo teda žiada od nich, aby chodili pravidelne do supervízie. Na túto na túto otázku odpoviem ako supervízorka tímových koučov. Takže na chvíľku sa premiestnim do tejto role a z mojej skúsenosti je naozaj supervízia tímového koučovania veľmi dôležitá a keď vnímam benefity, ktoré to prináša klientom v supervízii, tak je to práve takéto porozumenie tým nevedomým procesom, ktoré sa nám dejú, keď pracujeme so skupinami. Čiže tých nevedomých procesov je tam obrovské množstvo a sú veľmi intenzívne. A nie sme schopní vždy ich na tom mieste aj vedome vnímať, pracovať s nimi, rozpoznať ich, rozumieť im a reagovať nie z nejakých starých nevedomých vzorcov, ale práve z toho tu a teraz. Pretože ten skupinový proces je skutočne veľmi intenzívny a vo všetkých z nás, ako aj nás, tímových koučov, ale aj účastníkov, spúšťa množstvo nevedomých procesov. Určite sa v supervízii pozeráme na to, napríklad, aké nevedomé systémové role zastávame my v tom systéme, alebo možno nejakí kľúčoví ľudia z toho tímu, ktorí sú pre nás otázkou, alebo sú nejakými náročnými účastníkmi. Pozeráme sa na to, čo v nás vyvolávajú tie jednotlivé interakcie s tímom, najmä tie, kde sa začíname cítiť neistí, alebo kde sa akoby nejakým spôsobom odpájame. A vlastne skúmame ten proces nielen z hľadiska intervencií, ktoré coach urobil, ale aj z hľadiska toho vnútorného prežívania tímového coacha. Pretože z mojej skúsenosti je práve toto veľkým odlišením toho, či vieme tú prácu vykonávať efektívne, z toho svätého grálu, z toho miesta, že som tu a teraz, som prítomný, som ukotvený v tom danom čase a priestore a odpovedám na to, čo sa v tom tíme deje z toho svojho plného dospelého potenciálu, alebo som akoby katapultovaný naspäť tým, čo sa v tom tíme deje, tie situácie sú mnohé tak intenzívne, že nás akoby katapultujú do nejakých nevedomých vzorcov starých a my sa potom zamýšľame nad tým, že prečo som to vlastne urobil takto, veď som to mohol takto a čo sa to vtedy vo mne dialo. Na tieto odpovede v supervízii odpovedáme a keď sa na chvíľku ešte na záver tohto videa prehodím aj do svojej role supervidovaného, tak ja si do supervízie nosím veľa tém zo skupinových prác a musím povedať, že je to jedna z tých najvýraznejších nielen profesných, ale aj takých osobnostných rozvojových príležitostí, ktoré nám naša práca ponúka, pretože ten skupinový proces nám naozaj nastavuje veľké zrkadlo a prináša nám ten potenciál seba samých lepšie spoznať a byť efektívnejšími coachmi, ale zároveň aj autentickejšími ľuďmi a byť autentickejšie v kontakte so skupinami. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem a prajem vám všetkým príjemný deň.